Dobrý deň, prajem. Moje meno je teda Marek Janičík, ako som bol predstavený. Ďakujem, že tu môžem dnes byť. Aby som sa predstavil, som vyštudovaný scenárista, dramaturg, ale teda neskôr som prešiel aj na réžiu dokumentárneho filmu. Musím povedať, že tým sa živím, pretože scenáristikou na Slovensku je uživiť sa mierny problém, zvlášť aj v súčasnej dobe. A teda ten dokumentárny film sa trošičku mi dostal až trošku pod kožu, pretože keď robíte scenár hociakému hranému filmu, tak potrebujete urobiť doslova dokumentárne nejaké také prvky, aby ste sa vlastne k niečomu dopatrali, nejakým informáciám, z ktorých potom môžete vychádzať. Ja som na mojom poslednom filme, ktorý som robil ako scenárista s Marošom Hečkom a Beatou Grunmanovou, ktorý sa volá Amnestie a premiéru mal v roku 2019, som si ako keby trošku odskúšal niektoré postupy, ktoré možno aj dnes vám budem prezentovať. Vlastne bol to historický film, ktorý rozpráva príbeh novembra 1989 skrz vlastne väzňov v Leopoldovskej väznici, ktorá neskôr teda bola dejiskom takej prvej veľkej demonštrácie týchto väzňov, až teda prešla do takej naozaj až krvavej demonštrácie. A ja som ale dnes vám prišiel rozprávať o príbehu, ktorý nie je nafilmovaný, ktorý som písal, dá sa povedať, pre svoje vlastné potešenie. V súčasnosti je vlastne scenaristika skôr moje hobby. To znamená, že keďže ma neživí, tak si môžem písať často, čo chcem. Ďakujem, nechcem to na celú obrazovku, nie, lebo budem preklikávať. Ďakujem. A v podstate tým, že nie som viazaný nejakými zmluvami, tak mám teda zo scenaristiky trošku väčšiu radosť, keď si môžem písať, čo chcem. A tu sa dostávame k tomu, že čo vlastne som písal. Portáši. Veľmi zvláštny názov, ktorý možno nie každý z vás pozná, pretože sa vzťahuje možno iba na určitú lokáciu a históriu. Ja k tomu historickému filmu mám teda blízko aj možno kvôli tomu, že prečo som si vybral túto tému. A možno aj to je dôležité vždy začať tým ako scenáristi, prečo vlastne idem písať túto tému. Moja stará mama pochádzala z pohoria Javorníky. To je vlastne hraničné pohorie, ktoré teda oddeluje Moravu a Slovensko. A ona teda pochádzala naozaj z úplne, že z takej vysokej horskej oblasti, takých lazov, ktoré myslím, že to je 940 metrov nad morom. Boli tam 3 domy. A ona potom teda, keď zliezla do dediny a vydala sa za môjho detka, tak mi rozprávala príbehy o týchto portášoch. No a kto to boli portáši? Portáši sú vlastne, nazvime to, taká domobrana. Málo sa vie, a to za chvíľočku sa k tomu teda dostanem naspäť k tým príbehom mojej starej mamy, že portáši vlastne boli ako keby vytvorená domobrana cisárom. Totiž nám socialistický režim veľmi často hovoril o tom, že zbojníci boli tí chudobní ľudia, ktorí teda sa len bránili a bohatým brali, chudobným dávali. No tak to nebolo úplne. A ono to skôr vyzeralo tak, že v tom období 16, 17, 18. storočie zbojníci boli tí, ktorí na Hornom Uhorsku, čiže v súčasnom Slovensku, prepadávali nielen tam, ale chodili aj na Moravu a tam plienili, znásilňovali, kradli. A keďže sa Moravania museli nejako brániť, vytvorili vlastne partiu veľmi silných mužov, takých horálov, ktorí naozaj celý rok strážili tie hranice v tých Javorníkoch, z druhej strany to boli Beskydy. A naozaj teda to bola taká vojenská jednotka. No a teraz naspäť tomu príbehu príbehov tej mojej starej mamy. Moja stará mama mi ich vlastne rozprávala zle, pretože moja stará mama taktiež bola ovplyvnená tým, čo ju vyučovali v škole počas socializmu, povedzme. A oni, tí socialisti, im sa to nepáčilo, nejakí portáši, pretože bola to vojenská jednotka zriadená cisárom a socialistický režim nemal rád teda tú buržoáziu a cisárov a grófov a všetkých týchto ľudí. A tak z portášov urobili vlastne zločincov, ktorí chytali ako keby tých úbohých zbojníkov. Realita bola ale iná. A ja som sa rozhodol, že keď som sa to dozvedel, samozrejme, že by som rád očistil to meno týchto portášov a preto som sa rozhodol urobiť historický film, scenár k historickému filmu a k tomu samozrejme rozsiahly zber materiálu. No a teda
Možno vás budem trošku nudiť a dúfam, že nie. Poďme teda postupom. Ja som taký praktik. Ja mám veľmi rád, ale aj skrz teda to, že vyučujem na Akadémii umení v Banskej Bystrici scenaristiku, tak som si uvedomoval, že veľmi často študentom treba vytvoriť určitý taký krokový systém kroky, hej, že teda ako môžu postupovať. A mne to taktiež pomáha, nie samozrejme pri každom projekte, ale v tomto prípade som si to tak vytvoril. Tak samozrejme, skúsme začať nejakým loglinom. Ten by sa inak dal vytvoriť tak, že zoberete protagonistu, nejaký podnecujúci incident, cieľ hlavného hrdinu a ústredný konflikt, dáte ho do jednej vety, zvyčajne. Moja veta, všimte si, je strašne zlá, lebo je hrozne dlhá, je tam veľa čiarok. Ale snažil som sa to nejako natesnať. Mladý valašský strážca hraníc Portáž sa rozhodne zachrániť slovenského zbojníka, ktorého sám predtým v boji zraní, aby pochopil, že nepriateľ sa často skrýva medzi nami. Musím povedať, že to posledné, že nepriateľ sa často skrýva medzi nami, to som tam tak doplnil, vlastne som aj nevedel prečo, potreboval som to nejako ukončiť. Potom som sa k tomu vrátil, tomu loglineu, pretože mi to naozaj celkom pasovalo do toho príbehu, ktorý to nakoniec vám ukážem, ako vyzerá výsledný. A ja len teda musím povedať, že toto teda naozaj je taký zvláštny logline, ktorý by v podstate ja, keby som bol producent a kto si príde s týmto nápadom, tak by som ho asi neprijal, pretože v predchádzajúcej prednáške bolo povedané, že naozaj existuje množstvo ako keby príbehov, ktoré sú rovnaké. Hej. A toto už poznáte, nie? Pozná to niekto, že možno v akom príbehu by narazil na takýto príbeh? Alebo na takúto zápletku? Lebo som dlho hľadal, alebo mi to bolo povedomé, áno? Na západnej fronte pokoj? Možno, áno, presne tak. A ja som v tej dobe, keď som to ešte teda toto riešil, tak na západnej fronte kľud ma vlastne nenapadol, ale napadla ma rozprávka, ktorú poznáte, myslím, že všetci, a to je Ako vycvičiť draka. Hej, tam taktiež ten hlavný hrdina vlastne postrelí ako keby, alebo zraní toho draka, stará sa o neho a podobne. Na to som samozrejme prišiel až potom, ale zase mňa to neodradilo, že takýto príbeh už existuje, lebo takýchto príbehov je veľa. A ako aj v predchádzajúcej prednáške bolo povedané, možno dôležité je, že vlastne čo tým príbehom chcete povedať. A v tomto príbehu som chcel docieliť to, že by som rád teda poukázal na to, že dva bratské národy, Česi a Slováci, ktorí v minulosti vidíte, že proti sebe bojovali, o čom sa málo rozpráva, tak že predsa sme bratské národy a mali by sme viacej spolupracovať, ako sa byť a tak ďalej. No, možno je to na začiatok veľmi taká jednoduchá myšlienka, ale tak mne zatiaľ vystačila. Referenčné filmy, to je tiež taký fajn postup. Samozrejme musíme si nájsť, že teda nejaké filmy, ktoré možno majú podobnú zápletku. Ja som teraz zvolil teda filmy, ktoré sú z nášho prostredia, z nášho regiónu, teda Ako vycvičiť dráka som tam nedal, alebo Na západnej fronte pokoj taktiež nie. Musím povedať, že pri referenčných filmoch som taktiež veľmi rýchlo pochopil, že celkom je to dobrý námet, teda aspoň pre mňa osobne, aj v tom, že iba existuje jeden jediný film o Portášoch. Ten je z roku 1948, už bol zasiahnutý komunistickou ideológiou, to znamená, už tam tí Portáši často vystupujú ako takí tí lovci chudobných zbojníkov, ale hlavne teda my vieme už dnes, že komunizmus veľmi teda sprofanoval ten folklór a to je v tom filme teda je to samý folklór, samé tancovačky a všetci ruku hore a podobne. Takže naozaj, že ten film sa mi veľmi nepáčil. A tak som bol vlastne rád, že žiaden iný film už takýto neexistuje. A to je dobré. A teda zároveň som si pozrel, že aké filmy by som rád teda ešte, nazvem to, že trošku vykradol, ale aj tak, že nevykradol, že zobral by som si z nich, vlastne vidím, že toto nefunguje, tak to samozrejme v mojom filme neurobím. Na to slúži aj ten referenčný film veľmi dobre. Tuto máme Jánošík, pravdivá história. Tu sa trošku pristavím, tam je to pravdivá história veľmi dôležité, lebo my vieme, že na Slovensku my máme, dá sa povedať, že už také veľké množstvo filmov o Jánošíkoch, že už asi ďalšie nepotrebujeme. Tento možno sme potrebovali, lebo ako jediný Eva Borušovičová, ktorá napísala scenár, išiel hlavne po tých teda pravdivých udalostiach a skutočnostiach. A prečo o tom rozprávam? Pretože tu by sa dalo veľa rozprávať o tom, že ako historický film dokážeme vnímať. Je to môže byť historický film Amadeus, ktorý vlastne si veľkú časť vecí vymyslel, alebo musí ísť historický film podľa nejakých pravdivých udalostí, skutočností.
Tu samozrejme je veľká polemika o tomto. Ja sa priznám, že mne sa páči to, ako scenáristovi, že vychádzam naozaj z nejakých reálnych teda skutočností, povedzme osobností a idem trošičku naozaj po tej skutočnosti. Takže preto som tu aj uviedol Jánošika. A potom tu mám môj obľúbený film, Noční jazdci. Nejak odporúčam, kto nepozná tento film slovenský z 80. rokov. Naozaj skvelý film. Tu som si ho vybral hlavne kvôli tomu, že je to taktiež príbeh, kde českí pohraničníci, ktorí teda vznikla nová Československá republika roku 1918, sledujú hranice medzi vlastne Československom a Poľskom, vlastne v oblasti Vysokých Tatier, Pienin, čiže Goralská oblasť. A je to vlastne o tej hranici, akú strážia a ako im to vlastne sa nedarí. A je to vlastne, dá sa povedať, taký slovenský western. A tak som si povedal, že vlastne aké žánre by som mohol trošičku do toho môjho príbehu doniesť. Tak je to historický film, teda dobrodružný film, western dokonca, to sa mi páčilo. A v neposlednom rade rodinný film, pretože jednak som spomenul teda rozprávku Drak sa vracia, ale zároveň musím povedať, že ja veľmi inklinujem k rodinnému filmu. Áno, mám 2 deti, takže je to aj možno kvôli tomu, lebo väčšina teda mojej filmografie, ktorú posledné roky pozerám, sú skrátka rozprávky. No a teraz poďme tomu postupu. Nejaký výskum, ja som si to tak zoradil, by som vlastne rozdelil na také 3 časti, a to je kvantitatívny, kvalitatívny a kombinovaný. A ten kvantitatívny, to sú napríklad štúdium písomných prameňov a literatúry, štúdium nepísomných prameňov a rešerše a iné služby. A teraz štúdium tých písomných prameňov. Teraz samozrejme ja odbočím od môjho filmu alebo od môjho príbehu o portášoch, pretože o portášoch nemôžem často využívať napríklad veci ako denníky. Portáši neviedli denníky, hej, to je záležitosť, ktorú možno máme posledné 200 ročia, zachovanú do veľkej miery a tak ďalej, kroniky, memoriálne pramene, alebo nejaké policajné spisy. A teraz si predstavte iný príbeh. Predstavte si, možno poznáte slovenskú komediálnu dvojicu takých komikov Lasica a Satinský, ktorých mám veľmi rád. Keby som o nich robil film, tak vlastne prvé, čo by som išiel, tak by som išiel do rôznych teda ústavov, ktoré sa venujú zberu materiálu z policajných spisov. Pretože oni boli naozaj 20 rokov sledovaní štátnou tajnou bezpečnosťou a všetky tie veci sú zapísané. Čo robili, kto ich sledoval a tak ďalej. Myslím, že Miro Šifra, slovenský scenárista, sa v tomto veľmi, ak som správne počul v nejakom podcaste, tak naozaj libuje sa v tom chodiť do takýchto teda nejakých zariadení, kde teda sú takéto policajné spisy a tak ďalej. Ale samozrejme tie denníky, zase znova, Lasica a Satinský si písali denníky a teda aj sú vydané, mnohé z nich. A mnohé z nich zase možno nie, že rodina ich drží, ale dostať sa k ním, to by bolo úžasné. No, v tomto príbehu našom portážskom som začal využívať predovšetkým krásnu literatúru, náučnú, odbornú vedeckú literatúru, no a publicistika, ale to sú také trošku povrchnejšie články. No a tieto ďalšie som už nevyužíval, cestopisy, biografické pramene som nemal aké využiť, ani hagiografické pramene. No a začal som využívať samozrejme takéto krásna literatúra, to asi poznáte, Ján Kobzáň, to sú také tie príbehy z Valašska, ale najviac mne teda pomohlo, keď som si prečítal knihu o portášoch, čo je naozaj tá vedecká publikácia od pána docenta Daniela Drápala, ktorého som prizval aj teda do nášho teda tímu, ktorý teda, to som bol ja, náš tím a teda on, ktorý sme začali teda robiť tento príbeh. A musím povedať, že toto je veľmi dôležité. Ja som spomínal, že som teda napísal film Amnestie a tam teda producent Maroš Hečko prizval do tímu, kde už nás bolo teda oveľa viac, tak prizval vtedy Fedora Blaščáka, ktorý je veľmi významný slovenský, aj historik, ale publicista. A ten nám naozaj robil tie rešerše, pretože tu je dôležité povedať, že vy nepotrebujete byť historici. Vy nemusíte ísť do nejakého archívu a hľadať tam nejaké spisy z 18. storočia a väčšinu ani neprečítate. Ale je dôležité sa spojiť s nejakým odborníkom a v tomto prípade tento pán Drápala, musím povedať, že urobil 99% ako keby práce za mňa, lebo všetko v tej knihe je naozaj zhromaždené neskutočná práca je za tým a teda naozaj dal si záležať.
No, štúdium písomných prameňov, ja teda priznám sa, veľmi rád čítam aj také vedecké práce, ktoré nájdete napríklad na Google Scholar, ktoré sú zdigitalizované, alebo napríklad obľúbujem diplomové a bakalárske práce alebo doktoránske práce, ktoré sú inak verejne prístupné a môžete si ich pozrieť na nejakú tému, samozrejme. A samozrejme sú tam nejaké ďalšie digitálne zbierky, Zlatý fond a podobne. No a teda poďme, čomu som sa ja dopátral. Tu sú poznámky, ja som si založil zošit, kde som si rozdelil teda zošit na viacero takých kategórií, napríklad zaujímavé roky, zaujímavé osobnosti, zaujímavosti, potom aj vtipné zaujímavosti som si tam zaznačil a tak ďalej. A toto sú veci, na ktorých som začal stavať trošku príbeh. No a teda poďme si to prečítať. Portáši neboli len poctiví, ale často medzi nimi boli napríklad aj takí, ktorí sa s tými zbojníkmi paktovali a spolupracovali a okrádali vlastne potom aj tých zbojníkov nakoniec. A chytení zbojníci boli súdení nie portášom, ale oficiálnym súdom vo väčšine nejakých mestách ako Hranica na Moravie alebo Vsetín. Takže portáž ho nesúdil. Oni museli vlastne eskortovať toho zbojníka zatknutého a teda potom ho popravili kdesi inde. Portáši museli byť aj vzdelaní. Od 18. storočia musel vedieť čítať a písať, pretože často narážali na to, že tých zbojníkov, keď zatkli, tak mali napríklad mapu. Hej? A oni, keď vedeli čítať a písať, vedeli z tej mapy veľa vyčítať. Niektorí chytení zbojníci sa stávali tzv. Pardonovanými zločincami. To je vlastne, že spolupracovali potom s tými portášmi, boli síce ako dobre, boli odsúdení, že sú zbojníci, ale spolupracovali a omilostili ich. No a potom napríklad zbojníci chodili do hôr na svätého Juraja a zbíjali väčšinou do svätého Michala. Toto neplatí vždy, ale pri niektorých prípadoch áno. A mne sa toto veľmi páčilo, vlastne, že tá zima nebola taká krutá, hej, ale že teda sa zbíjalo väčšinou od jary do jesene. Niektorí portáši, toto je ten fun fact, taký vtipný, niektorí portáši sa báli pomstiť zbojníkov a tak prespávali v kostoloch. A ak portáš ochorel, tak zastupoval ho ďalší člen z rodiny, syn, brat, vnúk, to je jedno, len aby rodina neprišla o portážskú rentu, ktorá bola celkom slušná na tú dobu. Hej. Oni dostávali skrátka plat. No a potom sú tam ešte aj také rôzne zaujímavé veci, napríklad teda oni často, tí portáši fungovali ako, ja to nazvem dnes ako hasiči, hej? Že teda naozaj pomáhali, keď sa niečo udialo. Napríklad židovskí obchodníci niekedy v nejakom 18. storočí tiahli s koňmi vlastne cez tie Javorníky a Beskydy a bohužiaľ teda buď ochoreli, teraz už si nepamätám prečo, ale teda ten vedúci židovský obchodník a jeho partner, ktorý teda mu pomáhal tie kone, a bolo to veľa koní, prevádzať cez tie hranice, tak zomreli. No a teraz čo s koňmi? Tak viem, že portáši ich ako pochytali a dali ich vlastne do dediny a zrazu inak mali kone, ale nikto nevedel, čo s nimi, lebo kone predtým nemali. Štúdium nepísomných prameňov, tu by sme mohli povedať, že to sú fotografie, zvukové nahrávky, videozáznamy. A to je vlastne to, čo ja som nemohol využívať, pretože fotografie zo 17. a 18. storočia nie sú. Ale zase sa vrátim možno môjmu vymyslenému príbehu Lasicovi a Satinskom, kde by sme mohli toto krásne využívať, kde je absolútne zdigitalizovaný kompletný archív, či ich rozhlasových vecí, alebo televíznych vystúpení, či aj filmov. No a teda, ja som ale povedal, že portáši nemali žiaden nejaký veľký film, okrem toho jedného, ale mali dokumenty a teda folklorika Českej televízie vytvorila film o portášoch. No a keďže ja pracujem taktiež v Českej televízii ako externý režisér, tak som išiel za Martinom Červenkom, alebo teraz si nepamätám dokonca, že Martin, myslím, že mal už túto tému niekde v šuplíku. A Martin Červenka je inak teda tiež historik, vyštudovaný a taktiež dramaturg. A ponúkli sme teda, že by sme mohli robiť film o portášoch, kde ja som si zase vlastne musel urobiť nejaký zber materiálu. A teraz ja vám vlastne chcem povedať, že tento zber materiálu nemusí byť len vec, ktorú máte desi v šuplíku alebo na harddisku. To je vec, ktorú vy vlastne nemôžete urobiť film. Takže sme urobili dokumentárny film pre Českú televíziu, kde sa mi podarilo vlastne zoznámiť sa s bandou súčasných portášov. Oni portáši už samozrejme neexistujú, oni boli rozpustení teda niekedy v 19. storočí, ale súčasní portáši existujú ako taká, nazvem to, folklórna skupina, hej, teda oni síce nespievajú a netancujú, ale predvádzajú vlastne, ako tí portáši vyzerali a lapajú zbojníka, takú rekonštrukciu robia. Takže sme o nich robili teda film.
No a teda ešte rýchlo iba naspäť k tým nepísomným prameňom. Jasné, tieto nepísomné pramene samozrejme nájdete v galériách a rôznych teda pamiatkových úradoch a tak ďalej. To vo veľmi výnimočnom prípade môžete použiť. Ale samozrejme tie nepísomné pramene nájdete v múzeách, galériách a tie sú rôzne špecializované. No a v mojom prípade som samozrejme našiel múzeum, ktoré sa venuje trošku portášom, aj keď vlastne nie. Oficiálne múzeum portášov neexistuje. Ale Rožňovský skanzen, ktorý je najväčší v Československu, má portášske budovy. Tak som sa tam vybral. Ospravedlňujem sa, neviem sa fotiť, ani sa nikdy neviem tváriť na fotke. Ale toto je napríklad Rožňovský skanzen, ale toto, čo vidíme, je fojtství. Portášske fojtství. Fojt bol vlastne ako keby starosta dediny a zároveň v tomto prípade bol aj ako keby vedúci nejakej portášskej skupiny. Takže za chvíľočku uvidíte, čo som teda sa snažil tam vypátrať, ale teda základ je, že som tu začal navštevovať a pátrať potom, vytváral som nejaké rešerše, ale to vďaka tomu pánovi docentovi som už mal vytvorené. A samozrejme nemôžete zabudnúť aj na nejaké súkromné zbierky, lebo teda o portášoch súkromná zbierka neexistuje, pokiaľ teda o tom viem, ale v prípade povedzme Lasicu a Satinského, zase vymysleného príbehu, by sme možno našli nejakú súkromnú zbierku človeka, ktorý naozaj zbieral všetky plagáty a má všetky knihy a platne a možno si potajme nahrával ešte aj nejaké ich vystúpenia, ktoré možno sa nezachovali v nejakom rozhlase. No a teraz poďme na ten kvalitatívny výskum. Inak kvalitatívny výskum má vlastne vyplniť medzery, ktoré vznikajú pri tom kvantitatívnom výskume. A ja ho mám veľmi rád, lebo sa nedá robiť od stola. To neurobíte tak, že skrátka si sadnete, zapnete si internet alebo aj umelú inteligenciu a skrátka toto nedáte. Musíte ísť von. Ten kvalitatívny výskum sa totiž môže deliť na také, že pozorovanie a zážitok, čo mám veľmi rád. To uvidíte za chvíľku z môjho výrazu tváre na fotografii. A taktiež z rozhovorov. Pozorovanie a zážitok, inak musím povedať, že táto časť zberu materiálu sa často podceňuje. Inak aký zber materiálu alebo aký empirický zážitok by som mohol mať z portášov. No ja som spomínal, že som sa infiltroval, dá sa povedať, do tej skupiny tých súčasných portášov, ktorí naozaj chodia po všelijakých tých folklórnych slávnostiach a naozaj inak teda musím povedať, že to nie je jednoduché dostať sa tam, pretože keď chcete byť súčasným portášom, tak musíte rok slúžiť a pripravovať sa na to normálne ako na vojne. Musíte mať skúšky strelby a musíte skrátka byť aj trošku taký paholok, že teda naozaj riešiť, nabíjate zbranie, robíte takú podradnejšiu robotu. Až potom po roku, keď vidia, že to teda chcete robiť, tak vás príjmu medzi seba. No a teda ja som sa taktiež rozhodol, že sa tam k ním infiltrujem. Musím povedať, že vlastne toto všetko vychádza trošku z nejakých takých tých postupov, ktoré poznáte možno z herectva, zo štúdia herectva. Stanislavský vlastne vytvoril takú metódu, ktorá sa potom neskôr preniesla napríklad do Actor Studia a do USA, do New Yorku a práve to je to studio Actors, ktoré vlastne vytvorilo hercov ako Marlon Brando, Robert De Niro, Al Pacino, Meryl Streep a tak ďalej. To sú ľudia ako napríklad Robert De Niro, ktorý keď sa pripravoval na rolu vo filme Taxman, tak vlastne naozaj mesiac chodil skutočným taxíkom v tom New Yorku a vlastne naozaj, aby pocítil, aké to je. No a tak teda ja som taktiež pocítil, aké to je. Podľa výrazu mojej tváre vidíte, že bol som nadšený. Obliekli ma do portášskeho kroja a teraz to je dôležité, že ten portášsky kroj je fake. Inak, musím povedať. To som sa dozvedel až vtedy. Teda fake nie je v tom, že teda asi portášsky kroj 300-ročný sa nezachoval, ale takto portáši nevyzerali. Takto ich začali znázorňovať, to som sa neskôr dozvedel, výtvarní umelci, Mikuláš Aleš a podobne, a začali ich znázorňovať takýto uniforme, pričom reálne portáši nemali uniformu, vyzerali teda takto, bohužiaľ, hej, ako ja. Oni mali všetko možné na sebe, aby im nebola samozrejme zima a tak ďalej. No a vydal som sa s portášmi v rámci toho natáčania toho filmu na letný prechod javorníkmi a na zimný prechod javorníkmi. To potom neskôr teda už v rámci zberu materiálu. A teda nebola to žiadna, u nás na Slovensku nebol to med lízať, lebo teda byť v zime, keď je -15, oblečený len takto, tak veľa vecí rýchlo zistíte, že ako fungujú a nefungujú. Ale napríklad zistíte, že tá zbraň, ktorú napríklad oni majú, tak v zime skoro vôbec nefunguje.
Lebo pušný prach je väčšinou vlhký. Takže vlastne vždy, keď chceli vystreliť, tak to nešlo. A bolo to také trápne, lebo vždy tam tí turisti čakali, kedy vystrelia a 15 minút sa čakalo a stále sa nevystrelilo. Takže teď som si uvedomil, že napríklad vo filme, v tomto mojom historickom, by som nemal sa spoliehať, alebo portáž by sa nemal spoliehať na zbranie v zime. Ak to teda bude v zime. A tak ďalej. Napríklad založiť oheň v zime. Nie je jednoduché, navyše pozor, tak, aby nedymil. To som sa všetko teda dozvedel, pretože naozaj, keď tam dáte vlhké drevo, on to bude dymiť, zbojníci okamžite vedia, že tam sú portáši, hej. Takže napríklad oni si schovávali drevo v takých senníkoch, salašoch a tak ďalej, ktoré boli na tej ceste. To som sa všetko dozvedel vďaka možno aj tomuto, čo ste práve videli. No a ja iba trošku predbehnem, vy za chvíľočku aj uvidíte, že ja som z toho aj vytvoril, teda ten zber materiálu má aj nejaký konkrétny výsledok, ktorý potom vám ukážem. Pozorovanie a zážitok je také zúčastnené a nezúčastnené, samozrejme aj také, že pozorujete niekoho a nezúčastňujete, nevstupujete do tej ich komunity, tak aj to vám veľa dá, samozrejme. Ja som to hneď infiltroval. No a priznám sa, že rozhovory sú veľmi dôležité. No teda samozrejme v tomto prípade som mal veľmi obmedzenú úlohu, pretože s kým budete robiť rozhovor s portášmi, keď portáši už vlastne neexistujú? No tak samozrejme máte tu nejakého historika, nejakého odborníka z múzea, urobíme samozrejme rozhovory s tými portášmi. No a teraz znova sa vráťme povedzme k nášmu fiktívnemu príbehu o Lasicovi a Satinskom. Tak samozrejme tu už máme s kým robiť rozhovory. Sú to jeho Lasicové dcéry, Satinského dcéra, syn, dokonca manželky, spolupracovníci a tak ďalej. Tam už máte plejadu rozhovorov, ktorá môže byť nekonečná a môžete naozaj ich robiť niekoľko mesiacov. Ja vám odporúčam robiť v tomto prípade často skupinový rozhovor. Teraz sa vrátim zase do príbehu o portášoch. Tým, že ja som vlastne zoskupil portášov a išiel som s nimi ten prechod javorníkov, tak zrazu som ich počúval a ten skupinový rozhovor je taký fajn v tom, že naozaj keď jeden sa nechce mu rozprávať, tak sa rozprávať aká iniciatíve toho druhého. Takže jasne Honza tady poví, jak to bylo a podobne. A oni naozaj na seba tak dobre nadväzujú zrazu. Vám povedia aj to, čo nechceli často. A napríklad zrazu v takej situácii sme sa ocitli, kde sme kráčali a oni zrazu povedali, tak toto je Frňovské sedlo. Ja som nevedel, čo to je Frňovské sedlo. Je to teda časť tých javorníkov. A oni mi povedali, že tuto sa nebudeme zdržiavať, lebo tu vraj straší. No, tak samozrejme to ma zaujalo, lebo samozrejme vieme, že rodinný príbeh, rozprávka, kvázi strašidla, to by mohlo byť zaujímavé. No tak som sa dozvedel, že tam je jaskyňa a v nej teda vraj bol drak a tak ďalej a tam strašilo. Za chvíľočku vidíte, ako som to teda využil. No a samozrejme nemenej teda zaujímavé je, keď toho človeka zoberiete priamo na to miesto. On sa rozpamätá, on vám začne rozprávať presne tie veci, čo, kde, ako bolo, ako si to on pamätá. Je to 1000-krát lepšie, ako keď si ho nasvietite na kameru, kde si krásnom prostredí s ním robíte v štúdiu rozhovor. Určite ho zoberte, on vám poukazuje ešte, že ako to robil, čo robil a tak ďalej. No a teda ja sa priznám, že teda urobil som aj nejaké videá, ktoré nebudeme inak púšťať celé. Tu vám chcem ukázať, že keď robíte zber materiálu, tak v mojom prípade je to jednoduchšie, pretože som vyštudovaný aj dokumentarista, takže všade so sebou nosím kameru, ale tak vy máte kameru vo vrecku, v mobilnom telefóne. A vždy je možné tento zber materiálu napríklad zužitkovať tak, že z toho urobíte napríklad reportáž. Toto je reportáž pre televíziu, ktorá je taká klasická, 2-3 respondenti tam rozprávajú, má to 5-6 minút a môžete to predať, ale o peniaze možno nejde. Ide o to, aby ste okolo tej témy, ktorá napríklad o portášoch nikto nič nevie, aby ste okolo tej témy urobili trošičku taký rozruch, aby o tom ľudia vedeli. A ja viem, áno, ono si to pozrie možno iba pár stoviek alebo 1000 ľudí, ale aj to vám možno pomôže. Toto inak teda, dovolím si tvrdiť, toto je môj kamarát už, áno, lebo teda to je človek, ktorého som sa veľmi skamarátil, on mi pomáhal veľmi, veľmi dobre niekoľko rokov počas tohto zberu materiálu. A teda tu vidíte, že naozaj sme išli v zime. Ja som teda si inak mimochodom aj vystrelil z tej pušky nakoniec. Prežil som to aj ostatní. A teda to tu neuvidíte, ale vidíte, že oni kde si takto prídu a to je ich program, že strieľajú, lápajú zbojníkov a tak ďalej. Takže
toto je taká krátka reportáž, ktorú môžete odvysielať potom v nejakej televízii, alebo to je jedno, dáte to na YouTube aspoň. A môže slúžiť aj ako taký dobrý artikel, keď vlastne idete niekam, niekomu vysvetľovať, o čom bude váš scenár, môžete mu to poslať. Tak dnes je doba, kde naozaj ľudia chcú pozerať veci viac ako teda čítať často. No a teda poďme ďalej. Tie rozhovory ešte, ja sa k tomu vrátim. Ja mám veľmi rád naratívny rozhovor. Často sa stretnete s niekým, kto je vlastne veľmi nervózny z toho, že ide s vami robiť rozhovor, čo je normálne a prirodzené. A tak mu iba poviete, že a rozprávajte mi o vašom živote. A on vám začne rozprávať, nemusíte sa nič pýtať, nemusíte mať ani pripravené otázky a on vám to krásne rozvinie často. Dobre, a teda dobre je si rozhovory zaznamenávať. Ja som okrem toho urobil aj rozhlasovú reportáž z tých všetkých rozhovorov, čo som mal zaznamenané. Ale tak jednak je to aj pre vás dobré, vy si to môžete prepísať, alebo dáte to umelej inteligencii prepísať a máte vlastne z toho veľmi dobré, ucelené poznámky, s ktorými potom viete pracovať. Alebo môžete z toho utvoriť nejaký článok do novín, či už do miestnych, alebo nejakých lepších. Tu vidíte, že zase som využil fotografie. A tie fotografie potom môžete využiť napríklad aj na fonde, keď pýtate peniažky, že naozaj teda vytvoríte, povedzme, nejaký propagačný materiál tomu všetkému. No a poďme na poslednú fázu tohto výskumu. Kombinovaný výskum. No a toto, keď študentov niekedy to vysvetľujem, tak ma nemajú radi. A dúfam, že vás to nebude nudiť. Ja mám totiž rád, keď do toho výskumu zasiahnu veci, ktoré by sme ani nehľadali. A to je napríklad, že terén, počasie a podnebie, alebo fauna a flóra. A nakoniec, keď si uvedomíte, tak ja neviem, taký Jack London to začal využívať vo svojich príbehoch už veľmi dávno, kde naozaj človek musí bojovať často proti prírode. A ja tu mám tú prírodu veľmi silnú, však to boli horskí muži, ktorí teda naozaj celý rok strávili v horách. Takže často sa tá príroda môže stať vašim antagonistom napríklad. No a teda terén. Ja sa priznám, že som vám tu pripravil mapu. Ja veľmi často používam mapy, ktoré sú online, teraz sú veľmi dobré turistické mapy. Nemusíte často ani nikam ísť, samozrejme, ale najlepšie je, keď si to prejdete sami, možno alebo s niekým, kto to veľmi dobre pozná tú oblasť a porozpráva vám veci a poukazuje vám veci, na ktoré nikdy neprídete, lebo samozrejme tí miestni obyvatelia vedia oveľa viac ako často nejaké knihy. No a teda poďme k tej mape. Víte, že tu je hraničný prechod, tu je Slovensko, tu je Morava. Odtiaľ to pochádzala moja stará mama. Dobre? A teraz, ja som vám spomínal Frňovské sedlo. Tu je inak portáž, chata portáž, tak sa stále volá jedno sedlo. A tu je Frňovské sedlo, ktoré je vlastne nakoniec tu je len Frňovské nejaké úpätie a tu je Frňovské sedlo. A ja som začal samozrejme pátrať po tej jaskyni. Však hovorili portáši, že tam je jaskyňa, ktorej je drak. No tak som mu nenašiel. Neexistuje. Dokonca som sa radil so speológmi. Žiadna jaskyňa tam nie je. To inak vidíte, ako krásne fungujú ľudové povery. Žiadna jaskyňa tam nie je. Je pár kilometrov ďalej, tu som našiel, bola sa myslím, že kniežská jaskyňa. A k nej sú veľmi dobré povery, aj o drakoch. A potom som neskôr z nich akože sa snažil nejako aj čerpať. A potom som vám tu dal do tohto rámčeku slovenskú časť, ktorá tu nie je vidieť, to je niekde tuto. Volá sa Beluské Slatiny. Ja som začal hľadať tej mape miesto, však teda už vieme, kde budú portáši. No tak portáši sú buď na hrebení, zároveň vidíme, že oni mali teda miesta, kde žili, to sú Veľké Karlovice, Karolínka a tak ďalej, ale vtedy to boli Veľké Karlovice, Karolínka nebola taká veľká, pretože Karolínka je pomerne priemyselná obec, ktorá sa začala vlastne zaľudňovať až neskôr, keď tam prišla skláreň. Ale Veľké Karlovice boli to dôležité miesto a práve z Veľkých Karlovic bol aj ten dom, ktorý som vám ukazoval v tom skanzene. Hej. A teda poďme naspäť na Slovensko, takže portášov som vedel, kde budú. Ale kde sa budú ukrývať slovenskí zbojníci, odkiaľ budú pochádzať? A hľadal som, tak zbojník by mal mať nejaké ako také miesto, kde je ťažké sa dostať, alebo kde je, povedzme, také akože ukrývať sa naozaj, že zaujímavým miestom, tak som našiel močiare, ktoré sú vlastne v Beluských Slatinách. A to kvôli aj tomu, že tam vyvierajú zvláštne minerálne pramene. Tam vyvierajú minerálne pramene, ktoré v minulosti volali ľudia, že krvavé pramene. A to ma hrozne zaujalo, že krvavé pramene. Tak som sa tam vybral samozrejme s kamerou. Zase toto vidíte, to je reportáž pre RTVS, ktorú teda som im zároveň teda z toho zberu materiálu vytvoril. Beluské Slatiny, tu vidíte tie krvavé pramene, prečo sa volajú krvavé pramene.
Sú to vlastne silno železité pramene. Liečila sa tam v minulosti reuma, boli to zaniknuté kúpele, niekedy na začiatku 20. storočia sa ešte existovali tie kúpele. A to mi prišlo veľmi zaujímavé, že wow, že teda krvavé pramene, to znie tak akože pre zbojníkov úplne skvelo. No a zároveň teda nezabúdajme, že boli liečivé, takže by mohli tam aj niečo liečiť. No a poďme naspäť na prezentáciu. Tak už vieme, kde budú ukrývať sa zbojníci, už vieme, kde budú vlastne portáši. A máme Frňovské sedlo, síce bez jaskyne. A poďme na podnebie. Toto sa tiež študenti na mňa dívajú, že podnebie? Čo s tým majú oni urobiť? Ale áno, naozaj aj podnebie vám dokáže veľmi zdramatizovať príbeh, veď horúčavý chlad, extrémne teploty, spárne letá, hmla, tornáda, hurikány, to sa chvála Bohu teda nie často u nás vyskytuje, ale to všetko vám taktiež dokáže výrazne zdramatizovať dej. No ale stačí si to tak trošku naštudovať. No ale teda možno podnebie som ja trošičku tak inak poňal. Riešil som napríklad kalendár. A to kvôli tomu, že ja teraz viem, že dramatické je to zimné obdobie, hej? Z toho by vznikol veľmi dobrý dramatický film. Možno by bol trošku drahší inak, lebo v zime točiť je samozrejme náročnejšie. A tedy som si uvedomil, keď som sa pozeral na tie Javorníky a Beskydy, tak som si uvedomil, že vlastne ideálne obdobie je vlastne to tak pekne spojiť, lebo my vieme, že 24. alebo 23. dubna, apríla zbojníci začali zbíjať. To je na svätého Juraja. A to je vlastne duben, to je vlastne jar, keď hore ešte je sneh a dole už je jaro. A musím tak povedať, že tá jar na Valašsku je veľmi pekná, hlavne sa spája s veľkým množstvom nejakých tradícií. A tu si musíme uvedomiť aj to, že často Česká televízia alebo Slovenská televízia chcú mať rodinný príbeh, rozprávku na Vianoce. No ale rozprávky alebo rodinné príbehy na Veľkú noc, tých je menej. Tých je naozaj pramálo. A teda vy viete, že často môžete uvažovať aj takto, že naozaj tá televízia by mohla vlastne toto viacej preferovať, zobrať, pretože aby mala čo vysielať na tieto sviatky, keď sme všetci doma a tak ďalej. Takže samozrejme aj takýmto spôsobom môžeme premýšľať. Inak vrátim sa naspäť tomu námetu. Ja som sa rozhodol robiť o tých portášoch aj kvôli tomu, že to je dobrý ako keby koprodukčný námet. Vy tam máte slovenskú časť a českú časť. Takže viete, že môžete čerpať kvázi peniaze z oboch krajín. Vrátim sa k tomuto svätému Jurajovi, ten je často zobrazovaný na koni. A k tomuto je veľké množstvo legend. A tak víte, že mi tam začal vstupovať kôň. Takže máme tam aj sneh, máme tam jar, máme tam Veľkú noc. Ja som nejak dokonca taký magor, že som si našiel konkrétny dátum v minulosti ďaká nejakému online kalendáru, kde som našiel, že kedy je presne na svätého Juraja, alebo kedy bolo na svätého Juraja, kedy bola Veľká noc. A naozaj som to našiel a vypočítalo mi to rok 1734, že tedy mi to naozaj, tedy na svätého Juraja bol deň predtým, alebo deň potom bol zelený štvrtok, alebo už teraz neviem, Veľký piatok možno, už si to presne nepamätám. Ale vďaka tomu roku som si začal uvedomovať, že pri tvorbe postav, že vlastne ako môžu mať históriu, či sa napríklad mohli stretnúť s Jánošíkom a tak ďalej, hej. Fauna a flóra, to akože tiež, keď študentom poviem, pozrite sa na faunu a flóru. Však napríklad, ja neviem, aj ten Leonardo DiCaprio musel bojovať s tým medveďom. Keby tam nebol ten medveď, ako by to vyzeralo, ten Revenant, hej? A tak ďalej. Takže fauna a flóra taktiež môže vám trošku zakomponovať, ale skôr môžete ju zakomponovať v rámci symbolov. Tak vieme, že už to bude prebiehať na jar, tak samozrejme vrba rakitová, to je teda po slovensky, a myslím, u vás sa to volá kočičky, myslím, nie? Tak nejak? Hej, dobre, som sa zapamätal. Tak to je taký symbol Veľkej noci. No a samozrejme, ale môžeme hľadať aj ostatné symboly. Ja neviem, tu na Slovensku máme takú tú, neviem, či to je legenda, alebo povera, alebo povesť. To je, povedzme, z Veľkej Moravy tri prúty, hej, vrbové, ktoré sa nedajú zlomiť, keď sú spolu, a keď je každý o svet, tak sa dá zlomiť. A to je vlastne ako keby tá metafora nejakej súdržnosti, spolupráce. A to sa dobre celkom dáva do toho nášho príbehu, ktorý je o Čechoch a Slovákoch. No a potom v neposlednom rade bylinky. Je to chránená krajinná oblasť, sú tam veľmi vzácne bylinky. Moja stará mama, teda bola bylinkárka, a tu som si uvedomil pri tých bylinkách, že dobre, tak teda my tam máme raneného zbojníka, takže ho môžeme nejako liečiť. Bylinky môžu byť tým dobrým odrazovým mostíkom. A kto ho bude liečiť?
No a máme tam zatiaľ vlastne pramálo postav. No tak samozrejme máme tam dvoch chlapov, zbojníka a portáša, ktorý ho sa snaží zachrániť predtým, ako ho zranil, teda, potom ako ho zranil, pardon. No a teda tak dajme tam konečne ženskú postavu, tak som si dal samozrejme, že bylinkárka, to bude hlavná, teda ženská postava, to bude sestra toho portáša, ktorá sa bude chodiť starať o toho raneného zbojníka. A bude teda bylinkárka. K tomuto samozrejme sa neskôr ešte k tomu trošičku dostanem. Zber materiálu skrz obyvateľstvo, ja sa priznám, že veľmi rád, to je moja záľuba, ale ja tu chápem, že nie každý to môže obľúbovať. Ja mám veľmi rád, teda, ako keď si prídem, napríklad aj teraz som prišiel do Opavy, na hoteli sme mali knihu o Opave. Ja veľmi rád čítam takéto monografie, nazvem to, obcí, miest. Veľa sa z toho dozviete. A samozrejme, tam tie témy, ktoré sa dozviete, tak tu máte vypísané, je toho veľké množstvo. Väčšinou sú tie monografie takto štrukturované, ale ja som si z toho zobral samozrejme toto. Teda. Jazyk a nárečie je veľmi dôležité. Náboženstvo napríklad, lebo tam máte veľmi veľké množstvo zvykov naviazané na náboženstvo, či už je to svadba, či už je to pohreb, architektúra alebo hospodárstvo v danej oblasti. No a teda poďme sa povedať, ako som to využil. Tak architektúra, ja som vám ukazoval teda, že som išiel do toho skanzenu Rožňovského, kde sú pôvodné stavby tých portášov. Samozrejme zase som si z toho urobil teda takú štúdiu, ktorú už som chvála Bohu teda nikde nepúšťal, iba vám. No a teraz som samozrejme začal študovať trošku viacej, že ako by sa dal využiť tento priestor. Možno aj, inak musím povedať, že produkčne vám to možno pomôže, pretože už tí stavby stoja, nikto ich nemusí stavať. Takže môžete využiť stavby tohto Rožňovského skanzenu, pretože bežne sa tam točia rozprávky, v tomto dome sa točila Perimbaba napríklad. Hej. A teda ja som spomínal, že toto je fojtstvo, ktoré teda naozaj reálne slúžilo aj portášom a mal krásny dvor. To je dvor, kde bolo väzenie, a tam samozrejme ukrývali tých zbojníkov ešte predtým, ako ich transportovali do tých veľkých miest. A to je veľmi pekný dvor, kde som si predstavil takúto, nezabúdajte, že chcem tam aj western trošku dodať, takže westernovú scénu som si tam predstavoval. A samozrejme som si pozrel aj to okolie. A bola tam napríklad, za týmto domom je hneď vedľa zvonica a vedľa aj kostol. Hej? Takže aj s tým kostolom som tam pracoval, lebo nezabúdajte, že ten nejaký portáš, ktorý sa často bál tých zbojníkov, tak prespával v kostole. No a mal to byť, navyše vidíte, že to je krásna, bola to krásna veľká chalupa, čo sa nedá porovnať oproti tým malým stavbám, ktoré potom obývali. Tak som si uvedomil, že by tam mohli ísť aj o tú chalupu. A vytvoril som postavu Fojta Adama, ktorý, ak si pamätáte z toho zberu materiálu, z toho prvotného, tak ten Fojt Adam nemusí byť dobrý Fojt. To znamená, že môže spolupracovať so zbojníkmi. A samozrejme dostal sa teda k takémuto veľkému domu. Vytvoril som postavu otca Martina, to je hlavná postava, hlavný portáš, ktorý o ten dom prišiel, ktorý bol predtým Fojt, ale kvôli zdravotným problémom, lebo tam v tých úvodoch som našiel, že keď mal portáš nejaké zdravotné problémy, tak za neho mohol zastupovať ten jeho syn alebo vnuk, tak kvôli zdravotným problémom sa portášom už nemohol ďalej byť a prišiel aj tým pádom o svoje postavenie Fojta, starostu a zároveň prišiel aj o ten dom, ktorý je veľmi pekný. No a poďme ďalej, ešte teda skrz obyvateľstvo to môžeme charakterizovať tieto zbery materiálu aj napríklad cez zvyky a tradície, remesla. Sú napríklad niektoré oblasti, ako napríklad táto oblasť tejto Severnej Moravy, ktorá je veľmi typická uhlím, ťažbou uhlia, juh Moravie, napríklad vinársky a tak ďalej, ktoré vám tam môžu veľmi pekne zakomponovať v rámci nejakých informácií sa. A teda poďme k tej oblasti tej Karolinky a teda tých Javorníkov. Tam boli takéto hospodárstva. Máme tu košikárstvo. Nezabúdajte, že máme tam už fauna flóru a to je tá vrba rakitová, ktorá vlastne z nej sa vyrábajú košiky. A ja som teda zároveň vám povedal, že otec tej našej hlavnej postavy, toho portáša, prišiel o svoj dom a postavenie kvôli chorobe. A tak som začal pátrať, že akú chorobu by mohol mať a či by sa tam nedali nejako košíky implementovať. A našiel som vlastne reumu.
Reuma mi spadala vlastne do toho, že mal som krvavé pramene, ktoré liečia reumu, potom som zároveň mal reumu aj kvôli tomu, že portáši veľmi trpeli často reumou. Oni si mysleli, že to je kvôli tomu, že chodia po tom snehu, po tej zime, ale teda reuma skutočná sa inak teda vzniká úplne iným spôsobom vraj, čo som neskôr konzultoval. A teda poďme tým košíkom. Reumatici, im sa odporúča, aby plietli košíky. Vraj im to veľmi pomáha na prsty, na ruky, keď ich bolia klby. No a tak som povedal, OK, tak tie košíky môže vyrábať ten Martinov otec, ktorý teda sedí väčšinou na posteli a už není plnohodnotný portáž, musí ho teda zastupovať ten jeho syn. Máme tu kováčstvo. Ja som našiel v jednej nejakej tej monografii, teraz už neviem, o ktorej to bolo dedine, že v tej oblasti chýbal kováč. Strašne dlho, ja neviem, niekoľko desaťročí nebolo kováča a preto tam tí ľudia nemali ani kone. Lebo ako podkuté neboli a tak ďalej, dostávali z toho ochorenia a nemohli nájsť kováča, lebo nikto nevedel robiť kováča. A to som si zaznamenal ako jeden taký ten fun fact. No a potom sklárstvo, som hovoril, že Karolinka bola neskôr významná teda skláreň, ale tu sa pohybujeme niekedy v druhej polovici 18. storočia a my vieme, že ja mám príbeh z roku 1734. Ale nakoniec teda aj to sklo tam nakoniec budem trošku využívať. A toto je to najdôležitejšie, pretože čím je známa, to je vlastne Zlínsky kraj, čím je známy Zlínsky kraj, topánkami, Baťa. A teda naozaj, že ja som začal dokonca pozerať, že kedy nejaký predok Tomáša Bati začal mať nejaký vlastný obchod, kde povedzme vyrábal topánky a naozaj to bolo v tom období, niekedy rok 1728, ak si dobre pamätám, ale to určite teda by bolo dobre overiť. No a tak som začal samozrejme sa špecializovať aj na to, že vyhľadávam informácie aj o topánkach. Veď jedna z postav by mohla byť Švec. A napríklad ten Martin, veď on teda, to je hlavná postava portáš, ktorý zastupuje svojho otca, ktorý nemôže byť portášom, lebo je chorý, ale aby dostávali ten plat, ktorý ich živí, ktorý je dosť slušný, tak teda musí chodiť na to portášske povolanie. Ale on musí mať nejakú záľubu predsa. Musí byť niečom dobrý. Tak nech je Švec napríklad. Som si uvedomil, že by to mohlo byť zaujímavé. Nech je šikovný Švec aj z toho dôvodu, že som našiel prepojenie medzi kováčstvom a výrobou topánok. V tom období začali konečne sa na topánky dávať to, čo vidíte, také podkovičky, ktoré začali vyrábať kováči. A to kvôli tomu, aby teda samozrejme sa menej šmýkalo aj tým portášom, ale zároveň, aby napríklad teda ako tí topánky dlhšie vydržali, pretože všetky topánky väčšinou vtedy vydržali veľmi krátko. No a tak máme prepojenie medzi kováčstvom a čižmami. A tak som dal teda, že Martin, naša hlavná postava, bude mať záľubu vo výrobe topánok a Slovák, zbojník ranený, môže byť kováč, ktorého musíme povedať, že ho tam potrebujú. Hej? Lebo však teda nemali tam kováča. No a teda poďme ešte teda k tomuto. Zber materiálu prostredníctvom jeho kultúru môžeme teda naraziť na také hmotné a nehmotné pramene. A teda hmotné napríklad môže byť soška od rezbára, ktorú môžete vy využívať potom, môže vás inšpirovať, ale aj nehmotné. A to sú napríklad tá hudba, povery, zvyky. A musíme si povedať, že teda, ako som spomenul, že tradíciám a zvykom sa nevyhnete aj tej náboženskej symbolike, ktorá bola vtedy dosť silná inak teda ešte. A tie zvyky a tradície by sme mohli rozdeliť na hospodárske, náboženské zvyky a tradície, nejaký etnický skupín, národostné zvyky, tradície určitej skupiny obyvateľstva, regionálne zvyky a tak ďalej. Tam som sa snažil nájsť nejaké zvyky, ktoré by mi naozaj pomohli reálne. A napríklad našiel som zvyk, že teda na Veľkú noc, myslím, že to je teda na ten Veľký piatok, zo Zeleného štvrtku na Biely piatok sa viažu zvony. Nemôžu zvoniť zvony. A to je dobré, to mi prišlo, že to je dobré, lebo však vlastne keď ich napadnú zbojníci, tú dedinu, a chcú im niečo ukradnúť, tak nemôžu dávať signál tým pádom, nie? Lebo však sú zviazané zvony. Tedy bol vlastne signál to, že sa zvonilo na tie zvony. Poďme ďalej, samozrejme máme tam nejaké tradície typu, ja neviem, vynášanie moreny, ktoré, ja sa priznám, že toto som nechcel dávať do môjho scenáru, lebo schválne som vám hovoril a ukazoval ten film z roku 1948, jediný film o portášoch, že teda naozaj to bolo... Tam bolo toho folklóru až priveľa a to som práve nechcel. Takže ten folklór som tam dávať nejako nechcel, na tom nič zakladať. Ale povedzme tie povery. Ako som začal využívať povery, tak máme tam samozrejme jaskyňu, ktorá neexistuje, ale v nej je drak, ktorý taktiež neexistuje. No tak som začal vlastne toto
zakomponovať do príbehu, veď vlastne to Frňovské sedlo by mohlo byť nejakým takým zvláštnym bodom, kde sa vlastne všetci boja chodiť. A tam, kde sa všetci boja chodiť, tak tam práve môže prekvitať zlo, pretože tam samozrejme nikto nechodí, tak tam sa môžu stretávať napríklad, ja neviem, zbojníci alebo niekto iný. Takže som to začal nejako využívať, lebo teda vieme, že Martin zraní slovenského zbojníka, ktorý sa bude volať Juraj, a teraz ho musí niekde ukryť. No tak ho ukrie do tej jaskyne, lebo však tam nikto nechodí, však tam je drak. Hej? Ale my vieme, že reálne tam žiadny drak nie je, to sú všetko povery a narážam skôr na to, ako ľudia v tej dobe, ale možno aj dnes ešte stále veria na to, čo tam nie je. No a teda musím povedať, že hudba má veľmi špecifické postavenie, ale tu som znova nechcel využívať, pretože jednak o portášoch existujú nejaké pesničky, ale mne sa nepáčili, tam tá ich využiteľnosť je nulová pre mňa. Samozrejme, ja neviem, historický film môžeme brať aj Pelíšky. No tak tam napríklad je krásne využitá hudba Slnečný hrob od, myslím, Blue Effect. Takže vidíte, že naozaj viete pekne využívať a zakomponovať aj hudbu. No a teda poďme na to, čo som teda vytvoril. Z tohto všetkého, čo som vám teraz hovoril, som vytvoril teda toto. To nie je samozrejme finálny text. Snažil som sa ho veľmi zjednodušiť, lebo samozrejme čítať námet, ktorý má 2 strany, to nikoho nebaví. Až tak po takejto dlhej prednáške. Takže poďme na to. Martin je slobodný zručný Švéd, ktorý celé dni opravuje staré valašské papuče a krpce, ktoré majú vydraté podrážky. Okrem toho sa snaží dostať do portášskeho zboru, veliteľ portášov, a toto je reálna skutočná osobnosť, jediná, ktorú som našiel, ešte tam boli nejakí Křenovci, alebo tak Křenekovci, reálni portáši. Tak veliteľ portášov Šáden ho však do zboru prijať nechce, lebo Martin je po smrti svojej matky trošku citlivý, to znamená, nie je taký odvážny ako ostatní portáši, a navyše teda nevie čítať, čo je nová podmienka pre portášov. Martin však už portášom vlastne je. On pomáha portášom niekoľko mesiacov, lebo jeho otec je bývalý Vojt, portáš Matúš, a trpí totiž silnou reumou a tak nemôže vykonávať svoje portášske povolanie. Martin chodí teda do hôr namiesto neho, aby rodina neprišla o portášskú rentu. Dosť, že portáša Matúša zbavili aj kvôli ochoreniu vedúcej pozície, ale mu aj odobrali ten dom, v ktorom teraz býva Adam. Jeho dcéra Hanka, samozrejme už predtým, ako sa to všetko udialo, sa spriatelili, alebo teda sa páčil jeden druhému a začali spolu ako keby trošičku tak sa viacej páčiť, majú spolu možno nejaký vzťah, ktorý by mal niekde vyústiť, ale Adam svoju dceru nechce dať Martinovi, lebo však teda nie je portáš a jemu ide o peniaze, lebo však portáš je celkom bohatý človek, kvázi. Martin navyše počas služby stretne sa s unikajúcimi slovenskými zbojníkmi, ktorí práve ukradli kone z ich dediny. My vieme, že tam bolo zrazu veľa koní. Oni sa to nejako dozvedeli a tak išli pre tie kone. Tie tam nechal židovský kúpec, ktorý zomrel, kone v dedine nemali dobré podmienky, nakoľko široko ďaleko navyše nebol ani jediný kováč, tak to je super ich vlastne ukradnúť, však aspoň ich vyliečia možno. Kvôli Martinovi mladý zbojník Juraj spadne z koňa a zlomí si nohu. Martin sa rozhodne zbojníka nevydať. Vie, že by ho popravili, zbojník Juraj mu navyše za záchranu sľúbi veľké peniaze, ktoré Martin potrebuje, aby dostal za ženu Hanku. Martin zbojníka ukrie do jaskyne vo Frňovskom sedle, kde nikto nechodí, lebo však tam straší. Spolu so svojou sestrou Mariankou sa o neho postupne starajú a Juraj vie čítať. Tak ich učí aspoň nejakú kvázi formu odmeny, alebo aby spolu strávili nejaký čas. Lebo teda konzultoval som, ako dlho sa lieči, napríklad teda v tomto prípade ide o zranenie zbojníka, že má zlomenú nohu. V roku 1734 som to konzultoval, že ako dlho by sa to liečilo, ako by sa to liečilo, zhruba 6 týždňov by sa to liečilo. Nikdy by sa to samozrejme nezahojilo, ten zbojník by veľmi krýval, mal by bolesti a tak ďalej. No ale dobre, takže 6 týždňov by tam mali byť tej jaskyni. Juraja medzi tým hľadá jeho otec na slovenskej strane, máme samozrejme jeho otca a nejakú takú menšiu bandu zbojníkov, aj ostatní členovia družiny. Tí sa ukrývajú v močiaroch krvavých prámeňov, tam liečia aj kone, ktoré ukradnú, sú to zruční kováči, ktorí pri prepadoch kradnú v podstate iba kone. Teraz prečo? Lebo ja som vám spomínal, že nejaký rodinný film by som chcel z toho urobiť a teraz zbojníci boli často krutí ľudia, ktorí zabíjali. A teraz tak som si vymyslel vlastne neskôr v nejakom životopise týchto postav, že vlastne kradnú iba kone, pretože jednak im na koňoch záleží, ale jednak, keď ukradnú kone, tak ich nikto nenaháňa. Len Jánošik urobil vlastne blbosť, pretože kradol zlato a to sa samozrejme nepáčilo tej vrchnosti a teda tak ho naháňali kvôli zlatu samozrejme, ktoré on teda vraj rozdával, ale kvôli koňom možno ho nemusí až tak naháňať. Hej? Tak ako určite to bolo cenené zviera, ale tak nebolo to zlato.
Zistí sa, že Juraj a Martin majú vlastne toho veľa spoločného, keď spolu trávia ten čas tej jaskyni. Okrem iného, že obaja napríklad nemajú mamu, ich otcovia majú nad nimi veľmi pevnú moc, určujú im, čo majú robiť. A Martin sa dozvie, že navyše jeho otec Matúš sabotoval jeho prijatie do portášov. On totiž nechce, aby skončil ako on, však má reumu, pozrite sa na neho, prišiel o všetko, uznávaný človek a zrazu teda sa z neho stala vlastne ľudská troska. Takže jeho vlastne Martina neprijali medzi tých portášov, hlavne kvôli otcovi. Z hádky medzi Matúšom a Martinom sa teší najmä Adam. Ukáže sa, že ich Floyd, teda, ktorý je zároveň starosta dediny a otec Hanky, spolupracuje so slovenskými zbojníkmi, respektíve iba s jedným z nich. Nikto to samozrejme nevie. A tajným miestom, kde sa stretávajú, je to Frňovské sedlo. Tam si odozdávajú vlastne informácie, napríklad aj o tých koňoch. Hej? Floyd Adam povedal zbojníkovi slovenskému z družiny vlastne toho Juraja, že vlastne majú tam hrozne veľa koní, ktoré sa nemá kto starať. Šup, môžete si ich zobrať. Dostane za to nejakú odmenu, samozrejme. Martin stihne újsť, keď ich samozrejme nájdu, lebo v tom Frňovskom sedle sa stretnú ako keby. No a keď Martin stihne újsť, Juraja nepoctiví portáši zajmú. Martin ďaká tomu, že ho Juraj naučil čítať z mapy, nájde tajný ukrytých slovenských zbojníkoch pri krvavých minerálnych prameňoch. Privedie ich do dediny, vymyslia plán na oslobodenie mladého Juraja. V ňom zohráva dôležitú úlohu aj Martinov otec a teraz a hlavne ženské postavy, lebo však tie sa tam tak strácajú trošku. Vznikne situácia s westernovým napätím, som to nazval, ktorý sa z očí v oči vlastne postaví proti sebe Floyd Adam, otec Martina, zbojník Ondrej. Slovenský zbojník požaduje vrátenie svojho syna výmenou za ukradnuté kone Martina, ktorého držia ako rukojemníka. Samozrejme fingujú to, že majú rukojemníka. Oni ho reálne majú, ale on sa dobrovoľne im dal. Napriek tomu sa rozhodne Juraja a Ondreja popraviť, ten Adam, lebo vlastne za nich dostane odmenu. Oni tí portáši dostávali odmenu za každého hlapaného zbojníka. Takže dostane vlastne za 2 zbojníkov odmenu a Martin sa teda rozhodne obetovať, napriek tomu, že sa páči jeho dcere Hanke. Ale v tom samozrejme pomôže Martinov otec Hanka a Marianka, všetko sa nakoniec dobre nejako skončí, lebo však to má byť rodinný film. Juraja a Ondreja však portáši nechcú pustiť, no však sú predsa zbojníci. No tak ich veliteľ ten Šáden však navrhne, aby z nich boli pardonovaní lupiči, ktorí teda sú omilostení a pomáhajú portášom a tí využívajú ich znalosti, napríklad v teréne. Hlava zbojníkov Jurajov otec sa rozhodne pomôcť portášovi Matúšovi, to už je moc veľký happy end toto, hej, zoberie ho k teplým prameňom, nech sa uzdraví a tak ďalej. Ale z Juraja sa stane obecný kováč a spolu s Martinom vlastne môžu vytvoriť takú firmu, lebo však vlastne my vieme, že v tom období bolo potrebné robiť také tie malé podkovičky na tie topánky. No tak vlastne to je ideálne duo, že sa budú takto doplňovať a vznikli vlastne prvé valašské opätky, ktoré vlastne navodia tú tradíciu z Zlínskeho kraja topánok. Samozrejme, tu nasledovala nejaká tvorba postav, ich životopisy, ja som si ich rozpísal na 2 strany, tu som veľmi čerpal teda z historických prameňov, motivácie som zadal každému, rozdelenie podľa nejakých archetypov, Foglera, Campbella. To možno poznáte napríklad, ja neviem, že teda nejaký, tam sú, že Ali spojenec, ja neviem, že strážca pokladov, alebo nejaký nositeľ nejakej informácie a tak ďalej, mentor, možno to poznáte. Potom samozrejme, ja som sa vybral tou cestou trošičku toho rodinného príbehu, takže mi tam naskočila tá cesta hrdinu, ktorú zase poznáte, to je ten obyčajný svet a nový svet a tak ďalej, ktorá sa využíva často pri tvorbe rozprávok, aj Pixar vlastne ide cez toto a tak ďalej. Tvorba časovej osy mi tam naskočila, aj tvorba storylineu a teraz tu sa dostávame úplne poslednému vlastne bodu. Zber materiálu už počas tvorby scenáru a to sú konzultácie s odborníkmi. Vy naozaj musíte stále konzultovať. Ja som konzultoval aj s lekárkou, napríklad na tú reumu odbornosti, s veterinárkou, špecialistkou na chov koní, a zároveň som najviac teda konzultoval samozrejme s historikmi a teda najviac som ešte konzultoval s pánom, ktorý z Pražského múzea medicíny nám mi rozprával, ako by sa dala vyliečiť tá noha, čo by mali postúpiť a tak ďalej. Tvorba na základe vlastných skúseností a emócie, akože to pokračovalo samozrejme a práca s predmetmi a symbolmi, tam som vlastne sa snažil využiť do plnej miery vlastne, ja neviem, vápno, mapu, knihu, krvavé pramene, prútie, dať im tomu nejakú symboliku a tak ďalej. No a samozrejme, tu sa dostávam k tomu zberu materiálu, čo som tam mal, že jazyk a nárečie, lebo posledná vlastne moja taká akože fáza bola, keď už boli dialógy hotové, preložiť to, pretože nielen preložiť to do češtiny,
ja som to písal v slovenskom jazyku, ale preložiť to do valaštiny, a nielen do valaštiny, ale na druhej strane to nemohla byť len taká obyčajná slovenčina. Na druhej strane je vlastne marikovské a papradňanské nárečie. A na to treba bolo nájsť teda odborníka, ktorý tým ešte rozpráva, tak mi to poprekladali títo ľudia. A naozaj teda vznikol z toho taký autentickejší dialog, mám pocit. To je všetko. Vznikol nejaký scenár, ktorý možno teda sa raz bude realizovať, kiežby. A trvalo to teda niekoľko rokov, to, čo som vám teraz ukázal, ale ono by sa to dalo stihnúť za pár mesiacov, keď vám k tomu aj pomáhajú ľudia. Ja som to všetko robil nejakým spôsobom sám, často som sa flákal, poviem úprimne, často musel niečo dozrieť a čakal som na nejaké veci a skrátka nikto ma nesúril, aby som to robil rýchlejšie, takže trvalo to niekoľko rokov, ale v prípade tých amnestií, čo som spomínal na začiatku, sme ich začali písať v roku 2016 a my sme vedeli, že v roku 2019 už musia byť nafilmované a premiérované, pretože vtedy bolo 30 rokov od Nežnej revolúcie. A teda museli sme veľmi teda zamakať, preto nám aj pomáhali vlastne ten historik, ktorý som spomínal, a my sme to mali za rok a pol napísané aj s tým zberom materiálu. Takže keď sa ponáhľate, tak to ide rýchlejšie a teda samozrejme, keď pomáha celý tím, tak je to lepšia práca, ako keď to robí možno jeden človek. Má niekto nejaké otázky? Jo, děkujeme moc, Marku. Já jsem chtěl k tomu něco dodat. Já jsem naposledy byl v Opavě, je to asi 12 let a strávil jsem tady 14 dní tady v Muzeum písemnictví, Zemském muzeum, kde jsem připravoval valašský projekt o velmi podobném tématu. Já jsem potom k tomu nenašel klíč a šel jsem prostě dělat jiný film, protože jsem taky z Valašska původem a myslím si, že ten žánr zbojnictví je něco, co vlastně český film ani slovenský jako nevyužívá dostatečně, že to je vlastně náš žánr. A narazil jsem na takový jako limity. Nejdřív jsem narazil na takový ten magický realismus, přesně ten Kobzáň a ty legendy, které jsou až moc pohádkové a všechno si to jako romantizují. A pak jsem narazil na druhou stranu vlastně valašského písemnictví a vlastně příběhu baraských a to byl takový ten zase sociální realismus, že ukazoval ten tvrdý život na Valašsku. Ty děti, které prostě nepřežily tu zimu a nebyly tak podstatné jako krávy a tak dále. Takže vlastně byly tam různé inspirace. A já jsem potom nenašel vlastně cestu, jak se napojit na tu tradici, na tu tradici, tu historii toho vlastně psaní vlastně valašského. Ale proč to říkám? V tom zbojnictví jsem si uvědomil jednu důležitou věc, že ta iniciace je samozřejmě náboženská. Že vlastně celá rekatolizace vlastně vedla k náboženství, že vlastně portáši a zbojníci nebyli, že tam vlastně vždycky je nebezpečí, že prostě historie se na to dívala, že prostě byli ti zbojníci, ti romantičtí hrdinové, vy se na to díváte, že to byli vlastně zločinci, ale v podstatě vlastně tam jsem došel k tomu, že tam bylo důležité, že vlastně to byli vlastně evangelíci, že ta iniciace byla, že vlastně po Bílé hoře se schovávali a to zbojnictví začalo někde díky tady tomuhle, že se museli schovávat, že vlastně ti portáši a ti, co je, že Albrecht z Vlaština, to byli vlastně katolíci, kteří honili. A mě se chci zeptat, jestli máte tuhletu třeba rovinu v tom scénáři. Keď som robil tú tvorbu tých postáv a som si sám zadefinoval, že každú postavu teda vytvorím teda tak, že aby mala ten životopis, tak naozaj som išiel až do tých historických vecí aj storočie predtým. Lebo napríklad ten Jurajov otec, to je ten zbojník, ktorý teda leží v jaskyni a je ranený, tak má otca, ktorý povedzme má 40 rokov, takže tam som išiel až do toho vlastne, že prečo, ja som si dal, že on bol vojak. Bol veľmi akože pri koňoch, hej. A tam vlastne mi do toho začali vstupovať kurucké vojska a vôbec celý tam vlastne na Slovensku v tom období začali vznikať tie také protivládne povstania, nazvem to v súčasnosti, by sa to tak dalo dneska nazvať. No a tam inak bol aj ten Jánošik a tak ďalej. A tam som išiel naozaj, že som pátral po tom, že prečo tí ľudia sa stali zbojníkmi. A áno, ja som tam vlastne, to, čo vy hovoríte, nedával to náboženstvo ako nejaké primárne. Tam som skôr dal, že oni... Ja som začal, moja manželka mi hovorí, že som ekologický filmár, lebo jednak teda sa smeje z toho, že vždy všetko zužitkujem, vidíte, urobím fotky zo zberu materiálu, hneď ich dám do článku, urobím nejaké zábery, hneď z toho vytvorím nejakú reportáž, že sa naozaj snažím zužitkovať. No a v tomto prípade som sa snažil tú ekologickú nejakú líniu dávať aj do tohto, takže som dal, že im naozaj záležalo na koňoch.
napríklad. Že on mal, ako povedzme ten Jurajov otec, ktorý bol vojak počas tých kuruckých povstaní, tak mal napríklad, že na starosti kone, ktoré neskutočne nejak trpeli v tej dobe. A jemu to bolo ľúto, no tak ako on naozaj potom krádol kone a liečil ich vlastne tých v teplých prameňoch a zistil, že naozaj, inak to som tiež konzultoval, či teda dokážu sa tie kone vyliečiť v tých teplých prameňoch a fakt naozaj, že to tak sadlo úplne, že presne ešte ten typ vody na to vraj pasoval. A teda nejakým takým spôsobom takého ekologického rozmeru som sa snažil do toho dostávať niečo. Ale to aj skôr kvôli tomu, že ja som sa to snažil zjednodušovať, túto históriu, hlavne kvôli tomu, že to by mohol byť rodinný film. Teda. Samozrejme, tu rodinný film má taktiež nejaké špecifika a tu sa bavíme o divákovi od 12 rokov vyššie. Tam divák takého samozrejme nižšieho veku by tomu úplne nerozumel. Takže tak. Ďakujem. Otázka. Ja sa ospravedlňujem, ja strašne rýchlo rozprávam, lebo som mal pocit, že sme v časovom sklze. A myslím, že aj sme. Však. Já bych se chtěl zeptat, když jste tam zmiňoval tu spolupráci s tím historikem, tak když jde o takový projekt, který si děláte, předpokládám, bez nějaké produkce a vlastně sám, tak jak primárně s tím historikem, ale i s těma ostatníma lidma pracujete skrz třeba nějaké finanční vyrovnání, nebo co oni z toho mají, jestli je to dělali čistě ze zájmu pro ten film, nebo je třeba nějak jako platíte? Áno, priznám sa, že teda v tomto prípade pán Drápala bol veľmi ústretový a musím povedať, že veľmi milý a tiež mám pocit, že ho zaujalo to, že som ho oslovil s takýmto príbehom, lebo taktiež aj on ako človek, ktorý sa portášom rozumie, tak si uvedomil, že vlastne takýto film o nich skoro neexistuje, okrem toho jedného jediného a musím vám povedať, že spolupracoval zadarmo. Ale teda jeho spolupráca bola, že konzultoval potom, samozrejme, ja som mu dal storyline napríklad, on si ho pozrel, povedal mi niečo áno, by sa asi nedalo. Musím povedať, že nebolo tam veľa odchylností, nepovedal mi, že čo by som mal úplne že zmeniť, lebo sa príšerne mýlim, tak nie, skôr mi dával tak ako dobré pointy, hej, že skúsme to ešte toto tam dať viacej, v tom období sa toto robilo a podobne. Takže áno, veľmi som mu vďačný. My sme sa stretli aj v tom Rožňovskom skanzene, takže on mi aj urobil prehliadku tých domov a tak ďalej. Bolo to veľmi milá spolupráca, ale predtým som spomínal na tom filme Amnesty, ktorý sa aj zrealizoval, tak robil Fedor Blaščák a to už bola platená práca, ktorú samozrejme on teda dostal riadne zaplatené od produkcie. A tak vám zostávajú dve možnosti, no tak budete mať šťastie ako ja, že som oslovil človeka, ktorý myslím, že mu tiež záležalo na tom, že možno z toho niekedy niečo bude. A buď budete mať nešťastie, ale aj šťastie zároveň, lebo tak si ten človek samozrejme za svoju prácu vypýta adekvátny plat, ktorý teda môže ísť z vášho vrecka, alebo na to môžete získať nejaký grant, lebo samozrejme tu sa bavíme o tom, že toto celé som mohol podať na audiovizuálny fond, v vašom prípade na nejaké iné grantové systémy, na vývoj scenára. No, tak keď vás podporia, tak samozrejme všetko z toho môžete platiť. To je úžasné potom, lebo tí ľudia tam naozaj dostanú celkom aj slušne zaplatené, keď dostanete dobrý grant. Takže tak. Já si myslím, že jste jako zademonstroval to, co s filmem taky může souviset nejenom s filmem a to je nějaká analogie k nějakému odhodlání a vytrvalosti těch postav toho filmu, které se ocitají v té krajině v nevyzpytatelné konstelaci a že jste přitomnil to, že ten film může předpokládat taky jistou vášeň, jo? Nebo až posedlost a že jsou to vysoké kopce kolikrát, aniž by člověk věděl, že úplně na ten kopec vyleze. Ale je důležité to zkusit. Důležité mě přišlo to spektrum do těch bylin, do těch zvířat, do té krajiny, do těch předmětů. Film kolikrát může začít vlastně i z nějaké věci. Jo? My tady v té Valašce, vlastně na té fotce, můžeme vidět ledascos. Jo? Tam můžeme vidět tvář a tam můžeme vidět nějaký ornament, můžeme tam vidět něco zvířecího, něco lidského. Když to položíme, můžeme tam vidět třeba nějaký kopec. Ten akcent na to, že vy ty obhlídky, ty rešerše děláte takhle do šířky,
je důležitý vzkaz. Pochopil jsem, že jdete tím směrem rodinného filmu i s tím odkazem na western, a jak tady Václav předtím i zmiňoval toho Leoneho, tak samozřejmě by se, myslím, dalo uvažovat o tom filmu i o třeba méně mluvícím filmu. V souvislosti s tím, že ti lidi jsou dlouho spolu, je otázka, kolik si toho mají co říct a do jaké míry a co vlastně jako řešili a do jaké míry si vyprávěli. Kromě toho, co říkal Václav, tu poznámku s tím náboženstvím, která mně přijde důležitá, aniž by to musel být leitmotiv toho filmu, ale jako ve smyslu toho, že my díky tomu pochopíme, že my nějak jako spolu vytváříme dějiny, ale jsme jimi taky nějak vytváření. To znamená, že ti lidi si vyberou ten svůj životní příběh jenom do určité míry. Jo? Oni reagují na nějaký tlak a vedle toho jsem taky přemýšlel v souvislosti s tou hranicí jako s něčím velmi aktuálním. Mám na mysli princip jako hranice a toho vlastně jako odkud jsem. Jo? A o jakou povahu hranice by se mělo jednat. Do jaké míry a v jaké podobě to bylo důležité pro ty lidi. Ten moment mého světa, cizího světa. Jo? Toho, kde jsem ještě doma, kde už nejsem doma. Jo? Toho, jestliže ti lidi prožili v podstatě celý život na jednom fleku, co to znamenalo jako pro ten život a jako do jaké míry nám to může umožnit přemítání nad tím, jestli my jsme odněkud, jo, a jestli my někam patříme a jestli třeba předpoklad toho mít nějakou širší identitu, i tu evropskou, jo, potažmo planetární, jestli třeba předpokladem toho není zároveň vědomí, že jsem z něčeho velmi lokálního. Jo. A že díky tomu já si potom mohu uvědomovat ty další možné rozměry té identity. Ďakujem pekne. Ono naozaj hranica môže byť veľmi dobrým symbolom. Podobne ako aj valašky, teraz vždy otázne si povedať, že čo je prefláknutý symbol. Valašky sú podľa mňa prefláknutý symbol. Preto som s nimi nakoniec nepracoval vôbec. Ja som pôvodne, tam som vám spomínal, že keď som si vystrelil z tej zbrane zo 17. storočia, ktorá je inak taktiež fake, som sa dozvedel, tak že teda naozaj budem musieť používať valašky na nejakú obranu a tak ďalej, lebo tie zbrane v tej zime nestrieľali. Nakoniec som sa tomu úplne vyhol, lebo to je zase, chceme rodinný film, takže až pri veľké zobrazovanie nejakého násilia, ktoré inak nakoniec je tam celkom dosť. A teda navyše teda tento symbol sa mi zdal, že naozaj prefláknutý na každej tretej malbe, ktorá zobrazuje portášov. Takže mne sa páčilo, ďakujem pán Gogola inak, že ste aj spomenuli, že to hraničilo trošičku možno až nejakou posadnutosťou. Áno, tak je to vlastne kvôli tomu, že som mal som také smerovanie, že naozaj, že tá moja babka to rozprávala možno trošku tak, že dnes by som to svojim deťom tak nerozprával. A preto ja som spomenul, že mám 2 malé deti, tak som chcel vytvoriť niečo, čo možno, že keby sa v živote natočilo, tak samozrejme to rozprávam ja vlastne takýmto spôsobom mojim deťom. Takže mal som niečo, čo ma poháňalo. Takže to je dobrý smer. A navyše je veľmi dobrý smer, keď píšete, robte si radosť písania, píšete niečo, ja som teda písal dlhé roky scenáre často, ktoré som bol ako najatý na to, aby som napísal niečo a teda samozrejme nie vždy som mal k tomu úplný vzťah. A teraz som mal vlastne z toho radosť. A to je hrozne dôležité, takže sa mi to k tomu chcelo vrácať, aj keď som skrátka bol unavený a vlastne mne to pomohlo veľmi ako dodať mi nejakú energiu, že aha, dneska som niečo vytvoril, na čo mi záleží. Takže tak. A je to zatiaľ pre mňa síce. Neviem, čo s tým filmom bude ďalej. My sme teda, poviem ešte, toto je zhruba asi 10 mesiacov, odkedy som toto, alebo 11, odkedy som to ukončil, že teda už som sa do toho nechcel vrtať, ale aj kvôli tomu, znova nikto ma nepoháňal, tak som si povedal, že nechám to odležať. Pozriem sa na to až zase o pár mesiacov.
tak som tak aj urobil, pozrel som sa na to aj kvôli teda študentom, ja som im to taktiež trošičku prezentoval, no a tak som si to prečítal a zase som napríklad zistil, že fakt tam tých ženských postav mám pramálo. V podstate všetky tie historické filmy, čo som vám spomínal, tam ako referenčné filmy, tam ženské postavy veľmi ako nefigurujú a si hovorím, sme v 21. storočí, posilníme trošku ženské postavy, tak dnes by som, keby som si teda k tomu teraz už sadol znova, posilnil tie ženské postavy, dal by som tam im väčší priestor a tak ďalej. Takže nechal som to odležať, uvidíme, čo s tým bude ďalej, ale samozrejme tak sú také tie klasické cesty. Včera sme tu mali zástupcu z Českej televízie, že to teda ponúknete povedzme tej Českej televízii, hľadáte na to nejakého producenta, ktorý teda zistia, že to je drahá vec, samozrejme, lebo historický film je vždy drahý. To, že ja som napríklad využil ale napríklad nejaké reálne priestory z Kanzenu, tak šetria peniaze, to, že som to neumiestnil iba do zimy, šetrí to peniaze. Máme tam skupinu, oni sú, neviem, či ich nie je až 40 alebo koľko tých portášov v súčasnosti, ktorí majú, povedzme, kroje a tieto veci a oni veľmi radi až zadarmo podľa mňa hrali v tom filme. A samozrejme, že som to s nimi, inak to som nepovedal, som to s nimi celý čas aj potom konzultoval. Už keď to bolo napísané, tak som im to dal prečítať. Je veliteľ tých portášov, Zdeněk Vojtu, ktorý to si to prečítal, aj myslím, že jeho syn si to prečítal a ešte mi dali taký spätný feedback, že OK, môže byť. Takže mám to od veliteľa portášov požehnané. Já bych se ještě zeptal k těm Valaškám, jo? Protože já, když jsem se věnoval tomu valašskému projektu a my jsme si to pracovně nazvali Valašská legenda, tak já jsem právě chtěl, aby ty Valašky přesně byly zbraně, jako třeba Western pracuje s Coltem, nebo prostě Kurosawovy filmy, jak mají prostě tu choreografii samurajských zbojů. A já jsem vlastně vůbec nikdy nenašel od těch odborníků různých jako Merlet skupina, kterými prostě šermovali v historických filmech, jak vlastně byla choreografie toho boje s tou Valašskou. Jestli jste se k tomu nějak dostal, jestli existuje někdo, kdo by mohl popsat, jak se s tím vlastně bojuje, jestli opravdu byl něco jako souboj dvou chlapů s Valaškama, jaká byl ta choreografie, nebo byl to teda tanec, protože ono se s tím tancovalo. Tá portárska skupina sa práve tomu venuje. Majú práve, som spomínal, že teda oni netancujú, nespievajú, ale tak oni urobia, že lapanie zbojníka a tam práve majú aj takéto, akože samozrejme, že strieľajú a robia s tými Valaškami nejaký súboj. Choreografia neexistovala, keď máte súboj skrátka reálny, naozaj, ktorý nie je vo filme, tak idete na život a na smrť často, takže žiadna choreografia nebola. Oni mi ukazovali samozrejme, čo sa s tou Valaškou dá robiť, ako sa s ňou ako vyťahujú, ako samozrejme to zatnutie do toho pňa, oni kam prídu, tak to tak zatnú. A do snehu sa to vždy dávalo zase takto, hej, to je vlastne práve tá fotografia. Samozrejme tá Valaška veľmi im pomáhala pri všetkom to, a práve, že nie len pri boji. Najčastejšie im teda pomáhala pri boji, keď potrebovali zbojníka, ak išiel na koni, tak ho vlastne tou Valaškou stiahli dole, a čo si dobre pamätám. A teda najviac im pomáhala samozrejme na normálne ľudské činnosti, rúbanie dreva a tak ďalej, zabitie nejakej zvery, no, takže tak. A na opieranie, lebo portáž sa veľa opieral, takže tak. Tak ja ďakujem. A ja.